Ahojte, moje meno je Daniela Sliviaková, mám 36 rokov a kandidujem za poslanca za mestskú časť Hráča, obvod Krasňany. Daniela ako právnička sa snažila a snaží riešiť záchranu vinohradov nad Krasňanmi. Som rád, že je súčasťou nášho tímu a verím tomu, že bude úspešná. Keďže som človek, ktorý rád trávi voľný čas v prírode, bola Hráča pri hľadaní nového bývania pre moju rodinu jasnou voľbou. Práve veľa zelenie a vinohrady sú to, čo je pre Hráču špecifické a čo nás sem ako rodinu pritiahlo. Bohužiaľ, už krátko po nasťahovaní sme museli čeliť častému jamvu v Bratislave a to je výstavba v blízkom susedstve práve vo vinohradoch. Práve z dôvodu ochrany vinohradov a zabranenia výstavbe vo vinohradoch a v ich blízkom okolí sme spolu so susedmi založili občianske združenie Malé Krasňany. Prostredníctvom neho sa snažíme ovplyvňovať výstavbu nielen v našom blízkom okolí, ale aj vo vzdialenejších častiach, ako je napríklad Hroznový sad. Taktiež sme boli organizátormi petície na ochranu vinohradov, ktorú sme boli prezentovať nielen v miestnom zastupiteľstve Hráče, ale aj na mestskom zastupiteľstve. Práve naša petícia sa stala podkladom pre snahu mesta začať obstarávať urbanistickú štúdiu, ktorá má zabezpečiť definovanie stratégie mesta vo vzťahu k vinohradom a nejaké princípy ich ochrany. Urbanistická štúdia sa začala obstarávať na začiatku tohto roka a práve svojou činnosťou by sme chceli dohľadnúť aj na to, že naozaj bude obstaraná a stane sa podkladom aj pre prípadné zmeny územného plánu v prospech vinohradov. Za mnou je momentálne ucelený pás vinohradov, ale už teraz je vysoko pravdepodobné, že cez ne pôjde cesta, ktorá má síce odľahčiť peknú cestu, ale vytvorí záťaž práve pre toto prostredie, ktoré veľa Hráčanov využíva na rekreáciu oddych a samozrejme neprispieje to ani vinohradom. Súčasne sa obávam, že práve táto cesta bude znamenať novú cestu pre ďalšiu výstavbu v tejto lokalite, keďže vytvorí ďalšiu dopravnú kapacitu pre toto územie. Ako poslanec miestneho zastupiteľstva by som chcela pokračovať v činnosti, ktorá sa týka práve ochrany vinohradov, ich regulácie a nastavenie nejakých hraníc. Miestne zastupiteľstvo dokáže práve prostredníctvom územnoplánovacej dokumentácie kontrolovať developerov a je veľmi dôležité, aby v miestnom zastupiteľstve sedeli ľudia, ktorí majú jasne vyhranený vzťah, akým spôsobom a ako treba vinohrady v Hráči chrániť. Občania vedia pomôcť vinohradom práve prostredníctvom toho, že si zvolia svojich zástupcov a preto je veľmi dôležité prísť voliť a vybrať si toho správneho človeka.